Hlásím ďalšiu pohotovosť. Pani Gutenbergová si zlomila nohu. Musíte rýchlo za ňou prísť a dať ju tuto do nemocnice. Dovidenia. Zlé. Idem hneď pre ňu. Dobrý deň, pastor. Som si zlomila ukrutne nohu. Prosím vás, odvezte ma do nemocnice. Áno, nech to bude nesi. Pohotovosť! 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 Hneď to bude! Páni, ukrutne to pohli, neviem, čo sa mi stalo, ale mám zlomenú nohu, to viem. Sestričky, doneste mi lieky. Áno, pane. Musíme vás uspať. Musíme sa vám pozrieť dovnútra vašej nohy. Dobre. O hodinu neskôr. Tak, dobre, sestričky, previedli ste sa dobre. Spravili ste dobrú prácu. Teraz môžete mať voľno. Zatiaľ počkám, kým sa zobudí zo spánku. Dobre, už ste sa prebudili. Teraz tu musíte ešte chvíľku ležať a potom pôjdete za fialkou. Počúvne si vaše srdce a pozrite na vašu nohu. Dobrý deň, pani Fialka. Dobrý deň, poďte si počúvnuť vaše srdiečko. Je zatiaľ v poriadku. Ešte poďte prosím na prehliadku. Áno. Dobre, mám zlú správu. Zlomila sa vám kosť v pravej nohe. Poďte prosím za pánom Myšiakom. On vám dá sádru na nohu. Potom pôjdete do ubytovne tuto v nemocnici. Poďte za mnou. Dobrý deň, pán Myšiak. Máte mi dať sádru na nohu? Áno, hneď to bude. Ďakujem veľmi pekne. Teraz pôjdem za pani Pavúkovou. Dobrý deň, pani Pavúková. Dobrý deň. Takže ty máš zlomenú nohu. Áno? Dobre, predpíšem ti lieky. Dobre, pani Pavúková. Toto je to modré. Takže toto budete používať. Buď to je taká mastička, budete si to mastiť na nohu, alebo vám to budú mastiť sestričky. No, jasne, že sestričky. Dobre, ďakujem, pani Pavúčiková. Nemocnica je skvelá, tak vám poviem, musíte ísť do nej. Je to v Pečopove. Je to najlepšia nemocnica v Pečoplende. Takže ahoj!